Tak. No konečne. Prosím ťa, Ľudo, čo ti to toľko trvalo? No, odpovedz mi. No, tak priznaj sa, že si bol kupovať Scotusovi viatorový darček. Priznaj sa mi. Nie, nie, nie. Ja už viem. Dúfam, že to nebolo kvôli ďalšej, ako sa to povie, pronunciation lesson z Miss MacPhail. Tak poprvé, nehovorí sa pronunciation, ale pronunciation. Dobre, ďakujem ti. To poprvé. A bol som v kine. Uh-huh. Je to výborné miesto, môžeš tam kedykoľvek vojsť, kedykoľvek odtiaľ výjsť. Predstav si. Ale ťažko sa tam pozerá na hodinky. A videl som Olivera Twista. To je pekné. Uh-huh. No, tak prvý veľký večierok. Prvý veľký večierok, nie nejaký čaj o piatej, ale prvý veľký večierok plný významných hostí a ty ideš do kina. Tak prepáč, ale keď sa chceš pozerať na nejaké siroty, tak by si mohol so mnou zájsť do nejakých settlementov a tam by si mal kino pre všetky zmysly, nie len iba pre oči. Áno, áno. A ešte som videl taký dokument, ako spúšťali takú obrovskú loď na more a to bola obrovská loď, to bola oveľa väčšia loď ako tá, s ktorou sme išli do Lejtu. Áno. A tá loď sa volala, že No, bude z teba veľký, Angličan. Áno. Prosím ťa, nezdržuj. Nezdržuj, pani Sittonová, Watsonová nám predsa výrazne zdôrazňovala, že máme prísť na čas, tak by sme sa mohli už začať aj pomaly obliekať a ja nemám ani sako. No a keby sme meškali, tak čo, Maroško? No, a som budeš mať nejakú vtipnú príhodu do jednej z tvojich knižiek. Na takéto večierky sa chodí na čas. Nepamätáš si 3R? Ja ti nerozumiem, čo tým myslíš. No tie tri pravidlá, ktoré sa Fedor Ruppelt a Vladimír Roy naučili od Sittona Watsona tu v Britsku, keď tu boli na študijnom pobyte minulý rok. Áno, viem. Tak myslíš, poprvé, nerob si vtipy so Škótov, áno? Oni nie sú lakomí. Keby boli, tak by ti Sitton Watson nedal možnosť spoznať svet. A nezaplatil by ti študijný pobyt za preklad národnostnej otázky v Uhorsku. To si zapamätaj. A po druhé, keď chceš, aby ti hovorili Slovák a nie Maďar, tak nehovor Škótovi, že je Angličan. Áno? A po tretie, nikdy, zapamätaj si, nikdy sa nepýtaj Škótov, prečo nosia sukňu. Nie, ja som myslel tie tri spoločenské pravidlá. Poprvé, rohoška je na utieranie topánov, Jaj. Tak sa na návšteve nevyzúvaj, nikto nie je zvedavý na tvoje ponožky. Ďakujem ti veľmi pekne. Po druhé, riadne skontroluj informácie na pozvánke. A po tretie, riaď sa presne časom, aby si nepôsobil nedočkavo a otravne. Dobre, tak ja si vyberám dva. Čo dva? No dva. Čo dva? No tak. Poriadne som skontroloval detaily na pozvánke. Áno, je to tu. Milý pán Rázus, to som ja. Dúfam, že vy a pán Šenšel obaja... To som ja. Áno, to si ty. Inteligentný. Dúfam, že vy a pán Šenšel obaja robíte pokroky v angličtine a ste schopní na úrovni konverzovať s ľuďmi, ktorých stretnete. Ak je tak, chcel by som vás veľmi pekne a srdečne pozvať do Edinburgu, kde by som vám s radosťou predstavil zopár svojich priateľov, ktorí by vám mohli byť nápomocní. Prosím, dajte vedieť, či ste ochotní teraz, alebo by ste radi počkali o niečo dlhšie. Počkaj, tu je ešte nejaký dodatok, áno. Mr. Rázus and Mr. Šenšel is very important to be dressed properly. There will be some very honored guests. No, ja neviem, ale takto by sme sa mu asi nemali ukázať. Čo ja sa bojím, že my už s tým teraz nič neurobíme. Ale ja nemám sako! Sitton Watson práve prichádza. No, tak ja neviem, ale myslíš, že by sme sa ešte stihli vytratiť? Niekým sa so všetkými zvíta, poď. Neviem, pred chvíľou sa pozrel priamo na nás a netváril sa veľmi nadšene. Dobre, tak ale určite si už o nás s manželkou šepkajú, poď, schováme sa. Tu si sadneme, nikto nás ani neuvidí. Poď. Nenápadne, keď sa otočí. Poď, rýchlo, rýchlo, poď. Excuse me, sir. Are these seats taken? It's okay. Thank you. Thank tak you. Sa to hovorí. Thank you. Ladies and gentlemen, dámy a páni, mám čest
že vás môžem privítať na spoločenskom večierku doktora Williama Seaton Watsona, ktorý vždy chcel byť tým, čo tvrdí jeho meno, teda Scotus Viator, škód na cestách, keď sa rozhodol študovať dejiny a politiku Európy. Predovšetkým som rád, že môžem na tejto oslave privítať veľvyslanca Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska, pána Andrew Garsa, a pri tejto príležitosti ho poprosiť o pár slov. Prosím. Dobrý večer. Bohužiaľ, moja slovenčina je slabá. Tak budem pokračovať po anglicky. Ladies and gentlemen, it's a real pleasure to be able to join you here this evening. Vážené dámy a páni, ďakujem veľmi pekne. Som nesmierne potešený, že môžem byť súčasťou tejto špeciálnej udalosti dnes večer s vami. Thank you, Mr. Juraš, Ambassador Valo, and colleagues from the Slovak Ministry of Foreign Affairs, for all your efforts to revive the memory of a man who made such an important contribution to Slovakia's history, and a man who is proof of the long historic ties between our two countries. Veľmi pekne sa chcem poďakovať pánovi Jurášovi, pánovi veľvyslancovi Valovi, a kolegom z Ministerstva zahraničných vecí za ich úsilie o oživenie spomienky na muža, ktorý bol tak dôležitým prvkom v slovenskej histórii. Muža, ktorý je dôkazom dlhej historickej väzby medzi našimi krajinami. And of course, the man I'm talking about is Robert Seaton Watson. A samozrejme muž, o ktorom je reč, je pán Robert Seaton Watson. And it's a great honor to welcome one of Seaton Watson's granddaughters, Mrs. Katriona Liška, and her husband David. Mám tu čest privítať aj jednu z vnúčiek Seaton Watsona, pani Katrionu Lišku a jej manžela Davida. Thank you for you accepting our invitation to come to Bratislava. Ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie a prišli na Slovensko. And I'm glad that the British Embassy could arrange for you to stay at the Carlton Hotel, where your family stayed during their visits in the 1920s and 30s. Som veľmi rád, že naše veľvyslanectvo mohlo pomôcť a pripravilo vám pobyt v hoteli Carlton, kde bývala vaša rodina počas ich návštev Bratislavy medzi rokmi 1920 až 30. Considering what he did, it seems extraordinary that so few people know what Robert Seaton Watson did. Vzhľadom na význam Roberta Seaton Watsona je mimoriadne neobyčajné, že o ňom vie tak málo ľudí. The communist regime largely removed his name from schoolbooks and thus from the collective memory of the Slovak nation. Komunistický režim vo veľkej miere odstránil jeho meno z učebníc a tak aj z kolektívnej pamäte slovenského národa. Yet in the first half of the 20th century, he was a household name in Slovakia. Napriek tomu, že v prvej polovici 20. storočia bol na Slovensku známym menom. He was carried on the shoulders of students who met him at Bratislava Central Station in 1928. V roku 1928 ho bratislavskí študenti niesli na pleciach z hlavnej stanice až do mesta. He was welcomed by a crowd at Banská Bystrica, with his name on a large banner at the entrance to the city. Zástupy ho vítali aj v Banskej Bystrici, kde bolo jeho meno napísané na veľkom plagáte pri vstupe do mesta. He was made an honorary citizen of the town of Martin. V meste Martin mu bolo udelené čestné občianstvo. And while seriously ill in hospital at Srbský Pleso in 1929, his medical treatment was at the personal expense of the president of Czechoslovakia. A počas jeho vážnej choroby a hospitalizácie na Štrbskom Plese v roku 1929
Zaplatil jeho zdravotné náklady osobne prezident Československa. I particularly enjoyed reading the words of his wife May, who was writing home during their tour of Slovakia in 1938. Veľmi sa mi páčili slová jeho manželky May, ktorá počas jednej z ich ciest na Slovensko v roku 1938 opisovala ich pobyt v liste domov. May described how everywhere they stopped in Slovakia, there were charming speeches and warm words of welcome from local mayors. May písala, že všade na Slovensku, kde sa zastavili, boli vítaní charizmatickými prejavmi od miestnych starostov. And she said that Seton Watson's own speeches grew warmer and warmer in tone the more and more he drank the local wine. A písala aj to, že Seton Watsonové príhovory boli tiež srdečnejšie s množstvom skonzumovaného miestneho vína. And I know from my own experience in Slovakia that I can certainly testify to the warm and generous hospitality of the Slovak people. Z mojich vlastných skúseností zo Slovenska môžem s istotou potvrdiť srdečnosť a pohostinnosť Slovákov. Although I do try to finish my speeches before I start drinking. Aj keď vždy sa snažím mať prejav ešte pred pitím. But if there's any Easterners here, you will know that's very difficult given that you start drinking about 8:30 in the morning. Ale keď sú tu niektorí ľudia z východu Slovenska, iste viete, že je to pomerne ťažké, pretože tam je zvyklosťou začať piť už pred 8:30 ráno. But Robert Seton Watson was one of the few persons in Britain with an extensive knowledge of the situation in Austria and Hungary before the First World War. V Británii bol Robert Seton Watson jedným z mála ľudí s obrovskými poznatkami o situácii v Rakúsko-Uhorsku pred Prvou svetovou vojnou. And it was he who warned the British parliamentarians of the dangers of appeasing Hitler as they tried to prevent the Second World War. A bol to on, kto varoval britských poslancov pred nebezpečenstvom politiky ústupkov voči Hitlerovi v snahe predísť druhej svetovej vojne. So it is this testament to the strength of his courage and conviction that he was proven to be on the right side of history. To, že história potvrdila jeho postoj, že bol na strane spravodlivých, je testamentom jeho odvahy a presvedčenia. But what inspires me the most about Seton Watson was his championing of equal rights for minorities. Avšak, čo ma na Seton Watsonovi inšpiruje najviac, je jeho boj za rovnaké práva pre menšiny. As history has shown, when nationalism is used at the expense of other nations, it has led to some of the darkest periods of human history. História nám ukázala, že nacionalizmus, ktorý sa zneužíva na účet iných národov, vedie k najtemnejším obdobiam histórie ľudstva. A country is far stronger and more prosperous when all its citizens are treated with respect and dignity, when given the freedom to contribute to their energy, skill and talent for the good of their country. Krajina je oveľa silnejšia a prosperujúcejšia, ak sa so všetkými jej občanmi jedná s rešpektom a dôstojnosťou, keď im je daná sloboda prispievať aj ich energiou, zručnosťami a talentmi pre dobro krajiny. And these are very much the values that the United Kingdom champions around the world today. Toto sú hodnoty, ktoré Spojené kráľovstvo dnes vo svete presadzuje. But I can think of no better way to finish than by quoting the very first line in the book collated by documents by Tomáš Mazík and Jan Rychlík. A neviem si predstaviť lepší spôsob na záver môjho príhovoru ako citovaním prvej vety z knihy od Tomasa Marzika a Jana Rychlíka. In their words, Robert Seton Watson was one of the greatest foreign friends the Slovaks ever had. Kde hovoria, Robert Seton Watson bol jedným z najväčších zahraničných priateľov, akého Slováci kedy mali. That is high praise indeed from a people to whom he dedicated so much of his life. Toto je naozaj obrovská pochvala od ľudí, ktorým venoval tak veľa zo svojho života. And I'm sure that if he could see the progress that Slovaks have made in their 26 years of independence, he would be very proud indeed. A preto som presvedčený, že keby videl pokrok, aký Slováci urobili za 26 rokov ich samostatnosti, bol by určite nesmierne hrdý.
Ďakujem. Thank you. Ďakujem, Vaša excelencia, a uisťujem vás, že počas čaše vína budeme podávať tie najlepšie nápoje od firmy Slovenské vína, za čo im aj touto cestou ďakujem. Som veľmi rád, že môžem na našej slávnosti privítať aj cteného, nielen hudobného hostia, Angusa Roxburga. No, chcel som privítať aj našich zahraničných hostí, pána Martina Rázusa a Ľudovíta Šenšela. Myhli sa tu medzi nami, ale niekam zapadli. Obaja páni sú študenti teológie, prišli na štipendijný pobyt, ktorý financuje a zabezpečuje práve náš priateľ Seaton Watson, a pochádzajú z miest Liptovsky, zo Slovenska. Páni, ak ste tu, ozvite sa nám. Ja stavím svoje sako, že nikto z prítomných nebude ani len tušiť, odkiaľ sme, ako sme mohli vidieť. Ale prosím ťa, čo je to za stávku? Tak minule, predstav si, minule sa ma na večeri u Miss Tate jeden pán pri debate o Slovákoch opýtal: Are you black or white? No. Áno. Je ťažké povedať, či je dôležitejšie, aby sme my spoznali svet, alebo aby svet spoznal nás. No. Good evening. Dobrý večer. Skúsim niečo povedať po slovensky, ale prepáčte, prosím. I've been tiež po anglicky trošku. I've been thinking about why on earth a Scotsman 100 years ago became so obsessed with the fate of the minorities living in the Hungarian Empire. Dlho som rozmýšľal, ako je možné, že pred 100 rokmi žil taký Škót, Robert Seaton Watson, ktorý bol posadnutý osudom malých národov v Uhorsku. When I opened his book, Racial Problems in Hungary, everything quickly became clear. He himself drew the parallels between the Slovaks living in Hungary and the Scots living in the United Kingdom. Odpoveď som našiel v jeho knihe Rasové či národnostné problémy v Uhorsku. Sám Scotus Viator videl paralely medzi Slovákmi v Uhorsku a Škotmi vo Veľkej Británii v tom čase. Poukázal na to, že aj Slováci, aj Škoti žili pod nadvládou Maďarov, respektíve Angličanov, a žili oveľa horšie ako Maďari a Angličania. So the Scots had a very acute sense of discrimination and justice. Škoti boli veľmi citliví na diskrimináciu a nespravodlivosť. Zaspívam pieseň, ktorá to ilustruje. Napísal ju škótsky národný básnik Robert Burns. Hovorí asi toto. Poor people often hang their heads in shame. Chudobní ľudia sa často hanbia za svoju biedu. Ale nie bohatstvo, nie zlato, alebo drahé šaty sú dôležité. The man himself is the real gold, and the lords and ladies and all their fine clothes and jewels are worthless. Človek sám má hodnotu, on je to zlato. A Burns dodáva, let us pray that one day the whole world will see sense and all men all over the world will be brothers. Modlíme sa, aby jedného dňa celý svet našiel zmysel a všetci ľudia boli bratia. Nie je náhoda. Presne tak.
Nie je náhoda, že pred 20 rokmi, keď Škótsko znovu získalo svoj parlament, nemali sme parlament 300 rokov. Táto pieseň sa spievala na otváracom zasadnutí pred anglickou kráľovnou. Robert Burns is there for honest poverty. Is there for honest poverty that hangs his heed and all that? The coward slave, we pass him by. We'd all be poor for all that. For all that and all that, our toils obscure and all that. The rank is but the guinea's stamp, the man's the gowd for all that. What though on hamely fare we dine, wear hodden grey and all that? Gee fools their silks and knaves their wine, a man's a man for all that. For all that and all that, their tinsels show and all that. The honest man, though e'er say poor, is king of men for all that. You see on Birky Coddalort, wa struts and stairs and all that. Though hundreds worship at his word, he's but a coof for all that. For all that and all that, his ribbon star and all that. The man of independent mind, he looks and laughs at all that. Then let us pray that come it may, as come it will for all that. That sense and worth o'er all the earth shall bear the green and all that. For all that and all that, it's coming yet for all that. That man to man the world o'er shall brothers be for all. For all that and all that, it's coming yet for all that. That man to man the world o'er shall brothers be for all that. Musím sa ťa niečo opýtať. Počúvam. Ty si taký inteligentný. Myslíš, že nám tou piesňou o počestnej chudobe a rovnoprávnosti chcel pán Roxburgh naznačiť, že sa máme prestať schovávať a predstaviť sa hosťom tak, ako sme? Tak to tam nejdeme. No tak. Zober si moje sako. Ale prosím ťa. Ale... No, v tomto ťa ešte nevideli a budeš vyzerať trošku výmodenejší. No, dobre, ale čo ty? Ale... Ja ti ukážem, ako sa to robí. Aha, dobre. Dobrý večer. Good evening, tak sa to hovorí. Prepáčte, to je trošku také hlúpe teraz, ale... Nemohli by ste mi požičať svoje sako? To nemyslíš vážne, toto. Nerozumie. No tak nerozumie. No tak let's try it in English. No, vidíš? Excuse me, sir.
I know it's an unusual request, but I'm supposed to wear a jacket tonight and I don't have one. And I would like to ask you if you could borrow me yours. Thank you. Ja neviem, ale toto nemôžeš myslieť vážne, prosím ťa, toto, ja neviem, to tak je iné nechať sa pozývať na večeru a iné vyzliekať nevinných dobrých ľudí z ich šiat, ja neviem, toto sa nepatrí, my sme sa nemali chodiť. Ale veď som ho nenútil. Ale no... No, veď ale ja veď sú tu všetci takí strašne milí. Áno. A túto ti táto mladá dáma, sympatická, posiela túto kravatu, lebo you look like a Scots boy. Really? Mhm. No a daj si ju na seba a priprav si... No, ja si ju odložím. Priprav si tisícu odpoveď na otázku How do you like Edinburgh? Edinburgh. A really, really good, good. Really good. Poď really. Sa pozdraviť panovi Scottovi Viatorovi. Áno, tak. No a kde je? Pre Boha, kde je? A pred chvíľou tu ešte bol. No, tak ale ja neviem, no tak... Nie je tu? No, tak ja viem, možno išiel napísať list Masarykovi. Informovať sa, ako sa predáva národnostná otázka v Uhorsku, či zarobí na štipendia pre ďalších slovenských študentov, alebo išiel zistiť, či ho správne citujú v encyklopédii Britannica. No, alebo išiel skontrolovať priebeh volieb, alebo zistiť, či sa znova niekto nechystá ukradnúť štát. Ale... Alebo by sme mohli preskočiť rok 1912 a priznať sa... divákom tu v sále a poslucháčom Rádia Devín s tým, čo asi pravdepodobne aj tak už dávno tušia. Ja neviem, či je to dobrý nápad. Keď to teraz prezradíme, tak príde vojna. Ale aj Československo. No dobre, ale potom príde Slovak štát, potom príde druhá svetová vojna a potom čo? Neboj sa, to všetko už sa stalo. Už sa netreba ničoho báť. No dobre, no. No dobre, tak ja sa teda priznávam, ja som herec, bakalár, ale o pol roka už budem aj skončený magister. Možno. Moje meno je Michael Vrzala a úprimne priznávam, že som ako Martin Rázus nenapísal diela Maroško, ani diela Maroško študuje, ani ďalšie. A dokonca ma ani Robert William Seaton Watson, zvaný Scotus Viator, milovník slovenského národa, slovenského umenia, najuznávanejší odborník svojej doby na národnostné pomery malých národov Uhorska, nepozval na stáž do Škótska. A... Ja nie som liptovský senior a ani neviem povedať nič o tom, aké boli prednášky na edinburskej New College. Nie? Čo by som podľa tvojho Martina Rázu sa nevedel povedať, ani keby som naozaj bol Ľudovítom Šenšelom. Ale ja som vyštudovaný herec, magister umenia. Magister. Marek Lupták. Tak takto vyzerá magister. No, teším sa, keď aj ja budem tým magistrom. No ale veď, Scotus Viator nebol jediným škótom na cestách. Ten náš, Angus Roxburgh, objavil v Seton Watsonovej knihe, ktorá vznikla v reakcii na udalosti Černovskej masakry, zaujímavé podobnosti medzi Slovákmi a škótmi doby Roberta Williama Seatona Watsona. Scotus Viator's book is a ferocious attack on Hungarian rule and Magyarization. Kniha Scotusa Viatora bola silná kritika na uhorskú vládu a maďarizáciu. On cituje napríklad Lajoša Kossutha, že v Uhorsku nikdy nebol a nemôže byť slovenský národ. A Kalmana Tisu, ktorý povedal, že slovenský národ neexistuje. Well, Scotland suffered the same way. Škoti mali podobný osud.
Seton Watson highlights how the Slovak language was discriminated against. On píše, že slovenský jazyk bol diskriminovaný a mladí Slováci, ktorí sa chceli v živote uplatniť, museli hovoriť po maďarsky a fakticky sa stať Maďarmi. Tak to bolo aj v Škótsku. Škótsky jazyk to je variant angličtiny, ktorým v tom čase sa hovorilo všade, v cirkvi, na súdoch a v dennom živote. Chcem vám zaspievať starú baladu, kde ho budete počuť. Tam bude preklad. A ballad is a long story with a tragic end. Oh, what have you been, Lord Randall, my son? Aye, and what have you been, my bonny young man? I have been to the greenwood, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. And what at your supper, Lord Randall, my son? Aye, and what at your supper, my bonny young man? I yet weigh my sweetheart, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. And what at yet your sweethearts, Lord Randall, my son? What at yet your sweethearts, my bonny young man? I at eels biled in eel bree, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. And what are your good hounds, Lord Randall, my son? Aye, and what are your good hounds, my bonny young man? They swelled and they deed, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. Oh, I fear you're poisoned, Lord Randall, my son. I fear you're poisoned, my bonny young man. Oh, yes, I am poisoned, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. What leave you to your brother, Lord Randall, my son? And what leave you to your brother, my bonny young man? My land and my houses, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. What leave you to your sister, Lord Randall, my son? What leave you to your sister, my bonny young man? My rings and my gowd, mither, mak my bed soon, for I'm weary with the hunting, and I fain would lie down. What leave you to your sweetheart, Lord Randall, my son? What leave you to your sweetheart, my bonny young man?
The rope and the halter, mother, that hangs on yonder tree, aye, and there let her hang, for the pisenin know me. Pozri sa, čo som našiel. Skotus Viator nie je škót, ale rakúsky provládny novinár. A.B. Joland, The Constitutional Struggle of the Magyars, odpoveď Skotovi Viatorovi. No alebo pozri sa. Autorom knihy Národnostná otázka v Uhorsku je anglický špión. Nepravdivý, tendenčný, celkom zaslepený a fanatickou zúrivosťou prekypujúci článok Sidna Watsona v časopise Spectator. No, alebo... Die österreichische Frage, eine Antwort auf die Skotus Viator Broschüre von einem Deutsch-Österreicher. No pozri sa. Skotus Viator v Budapešti. Haniteľ maďarstva pokorený. Jeho texty preukazujú nedostatok zábran chváliť i haniť, ktorý ničí všetok zmysel premiéru a cieľ, metie ľudské myšlienky, zbavuje ich morálky a zatemňuje ich úsudok. Ach, Bože, ten Skotus Viator si teda riadne znepriatelil celé Rakúsko-Uhorsko. A to sem prišiel pôvodne presvedčený, že tunajšia ústava odzrkadľuje britské základy slobody a demokracie. Tak... Skúsenosť so súdmi, kde viacej zavážilo to, či si mlynár alebo molnár, než to, čo si spáchal. Aj tie verejné tajomstvá, že vôbec nie je také ťažké na nejaký zákon si nespomenúť. Nemôžeme sa až tak čudovať, keď si všimol, že bolo niečo zhnité v tejto monarchii. No, dobre, ale potom bola Prvá svetová vojna, nie? Bola Prvá svetová vojna a Seaton Watson bol zrazu samá Bohemia. Future of Bohemia, Independent Bohemia. A potom? Masaryk a Beneš. Počkaj, aby sme tu nikoho nezmiatli. Nie len Masaryk a Beneš, aj Štefánik. A pod pojmom Bohemia rozumel Skotus Viator spoločný československý štát. Aha. Dokonca s Masarykom polemizoval pri koncipovaní Independent Bohemia, pretože vznik národných štátov považoval za to najdôležitejšie pri novom rozdeľovaní Európy. No dobre, ale čo potom znamená? Slováci sú Česi, napriek tomu, že používajú svoje nárečie ako spisovný jazyk. To čo má znamenať? To je jeden z bodov predložený spojencom pri debatách? Alebo... Skotus Viator bol korešpondent The Times, nie diplomat. Aha. Ale vedel v tom chodiť, mal všade kontakty a vedel, že toto je cesta, ktorú treba podstúpiť, aby vznikol štát dosť silný a dosť samostatný na to, aby dokázal odolávať vonkajším vplyvom. No dobre, tak ja ti verím. No veď áno, veď už to tu aj vidím. Skotus Viator na Slovensku v roku 1919. Bratislava konečne v rukách Slovákov. A potom ďalšie dve knihy. Hoci sa Slovensko stalo súčasťou Československa, nazval ich The New Slovakia a Slovensko kedysi a teraz. V jednej pripomenul, že Slovensko dnešného dňa vo všetkých základných veciach už tak sa líši od Slovenska z roku 1910, ako hoci od Slovenska stredovekého. A v tej ďalšej skonštatoval, že konečne našiel to, čo hľadal na tomto území, keď sem prišiel na začiatku 20. storočia. No áno, veď čo sa týka zaobchádzania s menšinami, tak Československo v mnohom predstihlo väčšinu iných štátov. A Seaton Watson pomohol vzniku demokratickej krajiny, kde sa dalo konečne nielen myslieť, ale dalo sa aj hovoriť materinským spisovným jazykom, ktorý sme si všetci tak veľmi prijali. Alebo, Angus, bolo to inak? Presne tak. Áno, teraz hovoríme o gaelskom jazyku. Gaelčina je pôvodný jazyk Škótska, the original language of Scotland, ktorým sa hovorilo na Vysočine a na ostrovoch. Bol zakázaný. Children were forbidden to speak it, even in the playground at school. Deti nemohli hovoriť po gaelsky v škole, dokonca ani na dvore. As a result, it has nearly died out.
There is now nobody alive who only speaks Gaelic. Tento jazyk takmer vymrel. Už nežije nikto, kto hovorí iba po gaelsky. Je dobré, že Slováci si svoj jazyk zachovali. V tom ste úspešnejší ako Škoti. I would like you to hear what Gaelic sounds like. Chcel by som, aby ste počuli zvuk gaelčiny. It's as different from English as Slovak is from Hungarian. Je úplne iná ako angličtina, tak ako slovenčina a maďarčina. A je veľmi krásne. Pieseň, ktorú zaspievam, je o túžbe po domovine. Pred 200 rokmi tisíci chudobných škótskych farmárov museli opustiť pôdu, na ktorej robili, lebo anglickí vlastníci tam chceli chovať ovce. Mnohí emigrovali, často do Kanady, a v piesniach snívali o svojich drahých, zahmlených horách. They dreamt about their mist-covered mountains of home. Version of the song, which I'll sing just a couple of verses of. Hush, hush, time to be sleeping. Hush, hush, dreams come a-creeping. Dreams of peace and of freedom. So smile in your sleep, bonny baby. Once our valleys were ringing with sounds of our children singing, but now sheep bleat in the evening and shearings stand empty. Skúsime to spolu spievať? To bude krásne.
Dalo by sa povedať, že Scotus Viator bol kmotrom Československa. Tým usmievavým pánom, ktorý občas príde na návštevu na prázdniny do Tatier a pri tej príležitosti sa stane historicky prvým čestným doktorom Univerzity Komenského. No lenže tento kmotor sa nebal aj pokarhať, keď bolo náhodou treba. Kritizoval pražský centralizmus, ale aj príliš demagogických hlinkovcov, ktorí sa v zahraničnej tlači radi nechali poľutovať. Snažil sa, aby Československo aj na sklonku druhej svetovej vojny dokázalo udržať svoju územnú celistvosť. A nie každý dokázal túto jeho odvahu a nestrannosť prijať. Tak málo kto z hejslovákov by prehrízol, že sa Seaton Watson zastal práv maďarskej menšiny. Presne tej, ktorú kritizoval predtým. No a takto s ním počnúť s 30 rokmi začalo byť v skutku zaujímavé. Boli síce chvíle, keď bol hrdinom. Stavali mu pamätníky, oslavné sprievody, osádzali pamätné tabule ako najväčšiemu priateľovi Slovákov. Ale keď zomrel Hlinka, ktorého osud pred 30 rokmi bol poslednou kvapkou na to, aby Seaton Watson začal verejne stáť za záujmami Slovenska, ťažko už potom hľadal ďalšieho partnera na rozhovor. Pamätná tabuľa v Ružomberku zmizla. U nás sa písalo, že si to prial Hlinka. Posmrtne to ale už nedokázal potvrdiť. V Timesoch ale Scotus Viator odkázal, že to bol on sám, kto nechcel byť tvárou na stene v krajine, ktorá sa uberala smerom k Slovakštátu. No a potom prišla druhá svetová vojna. Druhá svetová vojna a konečne je z neho ten britský tajný agent, za akého ho považovali pred 30 rokmi. Ako člen Political Intelligence Department, Foreign Office, to je spravodajca so zameraním na Česko a Slovensko, sa stretáva s exilovými politikmi. Má prístup k informáciám, o ktorých by inak ani len vôbec netušil. No lenže mať prístup k informáciám a nemôcť sa s nimi podeliť, to nie je nič pre ňo. Zo štátnych služieb teda napokon odchádza. Vojna končí a on na univerzite v Oxforde zakladá katedru československých štúdií. V 46. posledný krát navštívi oslobodené Československo. No a po 48. sa jeho vplyv pomaly vytráca. Nové komunistické vedenie Československa zastaví svoju časť dotácií pre Oxfordskú katedru československých štúdií. Seaton Watson odchádza do dôchodku a o 2 roky zomiera. Ja som vedel, že to neskončí dobre. Mali sme zostať Rázusom a Šenšelom trochu dlhšie, nie? Nerozumiem. No tak, keď sme sa odmaskovali, tak prešli všetky tie roky, prišli všetky tie dni, a na samom konci nebolo ani jedného, jediného človeka, ktorý by za Seatonom Watsonom prišiel aspoň s pár slovami uznania. To je pravda.
Dnes, 100 rokov potom, ako sa 40-tník Robert William Seton Watson tešil z príchodu do československej Bratislavy, v Bratislave tak slovenskej, ako to pre nás vždy chcel, zo 100, z tisícich ľudí, možno jeden tuší, že nejaký Škót mal pred 100 rokmi záujem o Slovensko. Tak čo, myslíš, že by sme sa na ten večierok ešte mohli vrátiť? A môžeme mu rovno zablahoželať k tohtoročnej 140-ke. No áno, áno, ale ja mám pocit, že tu je medzi nami niekto, kto by rád na ten večierok išiel spolu s nami. A je to vnúčka Sitna Watsona. Ja by som ju chcel veľmi pekne poprosiť, aby prišla sem medzi nás. I would like to invite Mrs. Liška, the granddaughter of Mr. Seton Watson, to join us on the stage. By saying how pleased I am to be invited to this event to represent the Seton Watson family as one of R.W. Seton Watson's three granddaughters. In my family, we always referred to him as R.W. Like R.W., my father Hugh and uncle Christopher were both historians, and when it was my turn to go to university, it seemed only natural that I should follow their example and study history like them at Oxford University. But after that, our paths soon diverged. On graduating, I trained to become a chartered accountant before moving into applied psychology and working in the aerospace industry for a number of years. Eventually, I changed career again, and for over 20 years, I worked as a translator from German to English. Rada by som svoj príhovor začala poďakovaním, že na dnešnom podujatí môžem zastupovať rodinu Seton Watsoncov ako jedna z troch žijúcich vnúčat Roberta Seton Watsona. Chcela by som vám v krátkosti ho predstaviť. Môj otec Hugh a strýko Christopher boli obaja historici a keď prišiel pri výbere univerzity rad na mňa, bolo prirodzené, že mám pokračovať v tradícii štúdia histórie a ísť na Oxfordskú univerzitu tak ako oni. Tu však naša spojitosť končí. Po promóciách som absolvovala tréning na autorizovanú účtovníčku. Neskôr som sa špecializovala na psychológiu a dlhý čas som pracovala v leteckom priemysle. Nakoniec som znova zmenila zameranie a vyše 20 rokov som pracovala ako prekladateľka z nemeckého jazyka do angličtiny. My grandfather died in 1951, the year before I was born, so I never met him, unfortunately. Nevertheless, when I was invited to give this speech, I decided to try and focus on my grandfather as a person and as a family man, since I thought there will very likely be a lot of people here who know a lot more about his life work than I do. So I embarked on a journey to try and find out more about R.W. as a person. Môj starý otec zomrel v roku 1951, rok pred tým, ako som prišla na svet, takže som nemala príležitosť osobne ho poznať. Preto, keď som bola pozvaná predniesť tento príhovor, povedala som si, že sa zameriam na starého otca ako človeka a otca rodiny. Hovorila som si, že pravdepodobne bude viacero ľudí, ktorí o jeho živote a práci vedia oveľa viac než ja. A pustila som sa do hľadania. This proved much more difficult than I had expected, as sadly there is no one alive today that I know of who actually knew him. I dusted off my grandmother's diaries, which have never been published, in the hope of finding some amusing anecdotes to recount. But in the event, I had great difficulty reading her writing, and her style turned out to be terse and matter of fact. Neskôr som zistila, že to bude o mnoho náročnejšie, než som si myslela. Dnes už žiaľ nežije nikto, kto ho poznal a o kom by som vedela. Oprášila som diáre od starej mamy, ktoré neboli nikdy zverejnené. Myslela som si, že v nich nájdem zábavné anekdoty, ktoré by som vám porozprávala. Ukázalo sa však, že jej zápisky je náročné rozlúštiť a jej štýl písania bol veľmi strohý a vecný.
To give you a flavor of her diary style, this is her account of how my grandfather proposed to her on Monday the 27th of February 1911. Seton launched an ultimatum at me which kept me awake all night. He does not reappear in her diary for another 2 weeks. Then the entry for Tuesday the 7th of March 1911 says, Seton came at 3:30. We arranged matter and had much talk. He stayed to dinner. Presumably, she had agreed to marry him because then 3 days later, on the 10th of March, they compared congratulatory notes. On 11th of March, she arranged with an aunt for one of her cousins to be a bridesmaid. On the 23rd of March, they composed the engagement announcement in the newspaper. And on 24th of March, he brought her a selection of rings to choose from. I settled on a quite lovely diamond ruby one, she wrote. Her account of her wedding on 25th July 1911 is similarly brief. It all went off quite smoothly, no tears. The show afterwards was quite jolly too. Left at 4:30. Aby som vám ale priblížila štýl jej písania, prečítam vám opis toho, ako ju môj starý otec, ktorého volala Seton, požiadala 27. februára 1911 o ruku. Potom, ako ku mne Seton prišiel na čaj, položil predo mňa ultimátum, ktoré mi celú noc nedalo spať. Ďalšie 2 týždne sa o ňom v denníku nezmieňuje. Až 7. marca 1911 hovorí, Seton prišiel o 3:30. Záležitosť sme vyriešili. Dlho sme sa rozprávali, ostal na večeru. Pravdepodobne teda súhlasila, že si ho vezme, pretože o 3 dni neskôr, 10. marca, porovnávali gratulačné listy. 11. marca sa stará mama spolu s jej tetou dohodla na tom, aby z jedna jej sesterníc bola jej družičkou. 23. marca uverejnili oznámenie o zásnubách v novinách a 24. marca jej priniesol na výber kolekciu zástupných prsteňov. Zapáčil sa mi ten diamantový s rubínom, napísala stará mama do denníka. Jej opis svadby z 25. júla 1911 je rovnako strohý. Všetko prebehlo celkom hladko, žiadne slzy. Následný program bol tiež celkom zábavný, odišla som o 4:30. So all in all, the diaries weren't much help. Mostly I've had to rely on other people's published memories of R.W. or else on information that's in the public domain. Takže celkovo mi jej zápisky veľmi nepomohli. Spoliehala som sa tak hlavne na zverejnené spomienky iných ľudí o Setonovi Watsonovi, ktoré sú všeobecne dostupné. As you know, R.W. felt fiercely Scottish and the pseudonym Scottus Viator that he used means the travelling Scot. Although he was educated in England, in 1889 the family moved up to Scotland and set up home in Abernethy, Perthshire. After the First World War, he rented a house in Kyleakin on the island of Skye in the northwest of Scotland, which he used as a holiday home. In 1950, he moved there permanently, and it was there that he died the following year in 1951. Ako iste viete, Robert Seton Watson bol pyšný na to, že má škótsky pôvod a pseudonym, ktorý používal, Scotus Viator, znamenal cestujúci škót. Napriek tomu, že študoval v Anglicku, jeho rodný dom bol od roku 1889 v Abernethy v Perthshire. Po prvej svetovej vojne si prenajal dom v dedinke Kyleakin na ostrove Skye, ktorý využíval na rekreáciu. V roku 1950 sa tam presťahoval natrvalo a o rok neskôr, v roku 1951, tam aj umrel. R.W. loved the distinctive red hills and the craggy Kulin mountains which dominate the landscape in Skye. One of my father's cousins, Prunella Stack, who was a frequent visitor in the school summer holidays, recalled in her memoirs how the family enjoyed long walks and elaborate picnics in Skye, which were organized by my grandmother. Apparently these would usually be accompanied by midges and light rainfall. I can picture the scene quite well.
As my own family used to visit Skye regularly in the summer holidays, renting a house near Portree, and we too enjoyed walking, picnics and swimming there. We also experienced the same problem of midges and rain that the family had had to contend with in the 1920s. Miloval výrazné Red Hills a skalnaté Quilinské hory, ktoré sa týčia nad krajinkou na ostrove Skye. Jedna zo sesterníc môjho otca Prunella Steck, ktorá tam bývala častým hosťom počas letných prázdnin, vo svojich spomienkach opísala, ako si rodina užívala dlhé prechádzky a organizovanie piknikov mojou starou mamou. Údajne im pritom často robili spoločnosť mušky a občasný dážď. Sama si pamätám, ako naša rodina počas letných prázdnin navštevovala ostrov Skye, prenajímala si tu dom blízko hlavného mesta Portree. Tiež sme si vychutnávali prechádzky, pikniky či plávanie. A tiež sme museli súperiť s muškami a dažďom, ako oni v 30. rokoch. One of the visitors to Kyle House in July 1924 was the Czech playwright Karel Čapek, who drew a sketch of R.W. in one of his letters and described him as follows. This is Mr. Seton Watson, or Scotus Viator. You all know him because he fought for us like the Archangel Gabriel. He has a house on the Isle of Skye, is writing a history of the Serbs, and in the evening plays the pianola by a hearth burning with peat. He has a beautiful tall wife, two waterproof boys, and a blue-eyed baby, windows onto the sea and the islands, and rooms full of ancestors and pictures of Czechoslovakia. A delicate and hesitant man, far subtler of face than you would expect from this strict and just Scottish pilgrim. Jeden z hostí v dome môjho otca v Kyle bol v júli 1924 český dramatik Karel Čapek, ktorý opísal Roberta Setona Watsona a jeho rodinu v jednom zo svojich listov nasledovne. Toto je pán Seton Watson, alebo Scotus Viator. Všetci ho poznáte, pretože za nás bojoval ako Archaniel Gabriel. Má dom na ostrove Skye, píše o histórii Srbov a po večeroch so zápalom hráva na klavíri. Má nádhernú vysokú ženu a dvoch vodeodolných chlapcov. A modrooké bábetko, okná smerom k moru a k ostrovom. A izby plné portrétov svojich predkov a fotík z Československa. Je to príjemný a váhavý muž. Oveľa prívetivajšia tvár, než akú by ste čakali od striktného a spravodlivého škótskeho pútnika. My grandfather was a voracious reader and a prolific writer. He was also quite a linguist. He spoke fluent French and German and was able to read Czech and Slovak, amongst other languages. Both he and my grandmother had a passion for Slovak painting and crafts, and today all three of us sisters have original paintings that were passed on to his children and then in turn to us. Môj starý otec bol vášnivý čitateľ a produktívny spisovateľ. Okrem toho bol lingvista, ktorý hovoril plynulo po francúzsky a po nemecky a vedel čítať po slovensky a po česky. Spolu s mojou starou mamou mali vášeň pre slovenské maľby a umenie. Dnes tak spolu s mojimi sestrami máme každá na stenách originálne maľby z jeho zbierky, ktoré odovzdal svojim deťom a neskôr sa dostali k nám. He had a very healthy appetite, and I remember my parents telling me that when offered a small slice of pie as a second helping, he could be relied on to help himself to the pie rather than the slice. According to Henry Wickham Steed, the Vienna correspondent of the Times, he was, and I quote, unpunctual, untidy, and too preoccupied with other matters. Pupils were advised not to hand over their work to him, for it would probably be mislaid. According to my father's cousin, Prunella Stack, he had a mischievous sense of humor and loved making puns. Mal veľký apetít. Pamätám si, ako mi rodičia hovorili, že keď mu bol ponúknutý kúsok koláča, mali ste istotu, že neostane len pri jednom kúsku, ale že zje celý koláč, nie jeden kúsok. Podľa Henryho Wickenda Steeda, viedenského spravodajcu pre noviny The Times, bol Robert Seton Watson roztržitý.
nedochvíľný, neporiadný a príliš zaujatý inými záležitosťami. Žiaci boli poučení, aby mu neodovzdávali svoje práce, pretože sa mohli ľahko stratiť. Podľa sesternice môjho otca, Prunelistek, mal šibelský zmysel pre humor a rád zahral so slovíčkami. My favorite anecdote about my grandfather was one I heard from my father's cousin, Peter Luckman Johnson, on the occasion of his own 90th birthday party. Every country has its own Christmas traditions, and every family in turn has its own Christmas customs too. It seems that in the Seton Watson household, it was the tradition in the run-up to Christmas that my grandfather should one evening dress up as Father Christmas, complete with red coat and hat, boots, and a long flowing white beard. Father Christmas would knock at the door of the family house in London. He would then present gifts to the children and take a glass of sherry with all those assembled. Apparently, one year, when my father and uncle must have been about 8 and 6 respectively, he went through the usual Father Christmas stunt, as my grandmother refers to it in her diaries, and all went well until Father Christmas came to take his leave. The house in Buckingham Gate had 2 entrances. There was the main front door and a separate staircase down to the basement, and the normal procedure was for Father Christmas, on leaving by the front door, to quickly go down the steps through the basement entrance and reappear in his normal clothes inside the house before anyone had time to notice he was missing. Najlepšia anekdota, ktorú sa mi podarilo získať, bola z rozprávania bratranca mojho otca, Petra Luthmana Johnsona, pri príležitosti jeho 90. narodenín. Každá krajina má svoje vianočné tradície a tak je to aj s rodinami. V našej rodine to bol starý otec, ktorý sa pred Vianocami prezliekal za Mikuláša. Obliekol si kostým spolu s červeným klobúkom, nasadil si dlhú bielu bradu a obul si čižmy. Zaklopal na dvere, rozdal darčeky a spolu s ostatnými členmi rodiny si dal pohár šery. Podľa zápiskov starej mamy sa mu toto čaro však jedného roku takmer rozplynulo. Bolo to v čase, keď môj otec a strýko mali asi tak 8 a 6 rokov. Problém nastal pri Mikulášovom odchode. Náš dom na Buckingham Gate mal 2 východy. Hlavný východ a pivničný. Mikuláš by teda po správnosti mal odísť prednými dverami, prezliecť sa a nenápadne vojsť pivničným vstupom, aby si nikto nič nevšimol. But on this occasion, Hugh and Christopher decided to follow Father Christmas out into the road because they wanted to see the reindeer and the sleigh. Not surprisingly, there were no reindeer waiting in the road. So my poor grandfather ended up running round the block to escape these 2 pesky little boys chasing after him. Fortunately for him, he just managed to beat them back to the house and dive down the steps into the basement entrance before the 2 boys reappeared around the corner. Avšak tento raz sa môj otec a strýko rozhodli, že chcú vidieť Mikulášov koč so sobmi. Sledovali teda Mikuláša, ktorý pred nimi musel rýchlo utekať, aby uchoval čaro Vianoc. Obehli celý blok budov. Otec so strýkom žiadne soby nenašli, boli trochu sklamaní. Avšak starý otec sa aspoň stihol nepozorovane vrátiť pred tým, než by deti začali niečo tušiť. Well, I hope that has given you some fresh insights into my grandfather's character. On a more serious note, as you can imagine, we are all very proud of RW's work and the impact he had on Eastern Europe. He was an amateur diplomat operating outside the normal framework who made a key contribution at a critical time in Europe. He also founded the School of Slavonic and East European Studies at London University and did a lot to promote interest in the Balkans in the UK. Dúfam, že tento príbeh vám lepšie priblížil osobnosť môjho starého otca. Ale teraz trochu vážnejšie. Ako si iste viete predstaviť, všetci sme veľmi hrdí na prácu Roberta Stetona Watsona a na význam, ktorý jeho práca mala pre východnú Európu.
Bol amatérským diplomatom, pracujúcim mimo bežného rámca, s kľúčovým prínosom v kritických časoch v Európe. Taktiež založil katedru slovanských a východoeurópskych štúdií na Londýnskej univerzite a vynaložil veľké úsilie do podpory záujmu o Balkán v Spojenom kráľovstve. Slovakia clearly meant a lot to my grandfather, and one of his extended visits to Slovakia took place in the spring of 1928. I would like to finish with an amazing account in a letter written after the event by my grandmother, describing their arrival in Bratislava on 24th of May 1928. Slovensko pre môjho starého otca nepochybne veľa znamenalo a jedna z jeho dlhších ciest smerovala na Slovensko aj na jar v roku 1928. Rada by som svoj prejav zakončila krásnymi slovami z listu, ktorý napísala moja stará mama po ich návrate zo Slovenska, v ktorom opisuje ich príchod do Bratislavy dňa 24. mája 1928. When we arrived at the station, they, the people of Bratislava, came in thousands to meet us, and after some speeches and presenting of flowers, they took the horses out of the carriage we were in and dragged us all through the streets, cheering and singing their national songs and shouting out, "Long live Scotus Viator! Long live the friends of the Slovaks! Welcome to our dear English friends!" It was really like a royal progress, she commented, and lasted an hour from the station to the hotel, and I was presented with 9 different bouquets of roses and carnations and peonies and lilac and a great nosegay of lilies of the valley. Keď sme prišli na stanicu, boli tam ľudia z Bratislavy, v tisíckoch, aby nás privítali. Po pár prejavoch a odovzdávaní kvetov odstrojili kone z nášho koča a rozhodli sa nás ťahať po uliciach. Pritom skandovali a spievali ich národné piesne. Ulicami sa ozývalo. Nech žije Scotus Viator, nech žije priateľ Slovákov. Vitajte, naši drahí anglickí priatelia. Bolo to ako skutočný kráľovský pochod. Trvalo celú hodinu, kým sme prišli k hotelu, kde mi odovzdali 9 rôznych kytíc rúží, karafiatov, pivoniek, orgovánov a veľkú kyticu lúčnych ľalií. So thank you all for honoring my grandfather and thank you for inviting me to this celebration to mark 140 years since he was born. I've certainly enjoyed the evening and I've learned quite a bit about my grandfather that I didn't know before. Thank you. Ďakujem vám všetkým za to, že si takto pekne spomínate na môjho starého otca a ďakujem aj za to, že ste ma sem pozvali pri príležitosti 140. výročia jeho narodenia. Tento večer som si veľmi užila a mnoho som sa nového naučila o svojom starom otcovi. Ďakujem. We would like you to go stay with us. Stay with us and go to the party to meet your grandfather, oh, Seton Watson. I would be delighted. Prepačte, excuse me, prepačte. Iba chvíľočku. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať, že ste nás, Slovákov, priviedli do veľkého sveta.
Ďakujeme veľmi pekne a pozývam ešte na pódium manželku veľvyslanca Slovenskej republiky vo Veľkej Británii, pani Rehákovú. Pán jeho excelencia, pán veľvyslanec Rehák, urobil nádhernú, alebo zorganizoval nádhernú slávnosť ako spomienku na doktora Seatona Watsona. Takže ďakujeme pekne. A jeho excelencia, ďakujeme aj jeho excelencii, pánovi veľvyslancovi.